ukradnúť, alebo že po ľuďoch zostanú vajgle nahádzané. Tu môžu získať. Ľudia veľa vyhadzujú. Ahojte priatelia jazdeckého športu, športových koní a naši priatelia. Saška sa necíti dobre, tak Emka sa jej snaží rozcvičiť telo a tým aj dušu dať do poriadku. No, priatelia, vybrali sme sa na jazdecké preteky do Košíc. Je to druhé kolo, kde tiež chceme pozbierať body, tak ako minule. Vždy, keď sa niekde zastavíme, na prestávke máme obdivovateľov, najmä deti. Achilles pozerá z tých dvierok a strašne sa to ľuďom páči. Ale to už sme zaparkovali v areáli, kde sa budú preteky konať. Nakoniec som zostal sám na vyloženie koní. Pobehujem tam, lebo tatík pustil Joeyho, aby nám Joey neušiel. Medzi tým zas otvoriť Achilla, ale už s Achillom vycúva tatík. Ešte šťastie, že tie naše koníky sú také slušné, že sa vedia krásne, pokojne aj vyložiť z vozíka, aj naložiť. Dnes budeme skákať opäť parkúry, kde prekážky budú vysoké. 100 a druhý parkúr 110 cm. Minulé, keď sme tu boli, tak sme nazbierali body do pohára Univerzity veterinárneho lekárstva a farmácie v Košiciach, teda UVLF Cup. Dnes sa skáče druhé kolo, takže tiež, tak ako minule, sa pokúsime nejaké body naskákať. Deti odchádzajú, tí, čo skákali do obeda, a my chystáme koníky do našich parkourov. Musíme dať chrániče, aby sa nám, našim koníkom, nič nestalo. Emka už sa cíti dobre, ale pre zmenu zas Saške je zle. No ale športovať sa musí, ideme to skúsiť. No, na kone kozáci. A ideme na opracovisko troška pripraviť koníky na to, čo ich čaká. Zo pár skokov na opracovisku si skočíme, pokiaľ tam ešte není veľa koní, využijeme takú prestávku. Katka, prosím ťa, daj nám skákali tie deti, potom bola taká prestávka, než sa začali naše parkúry. Naša sledovateľka Diana sa nás pýtala, aký dlhý čas majú dievčatá na naštudovanie trasy parkúru, tak jej troška ukážeme obrázky z prehliadky parkúru. Ja idem so Saškou. Tatík tiež skákal parkúry v minulosti, takže s Emkou ide tatík, ten jej vie tiež vysvetliť, čo má robiť. Každý koník ide po parkúre iným spôsobom, čiže o každom koníkovi musíme dať rozdielnú informáciu jazdcom alebo radu, takže preto sme si ich rozdelili. Parkour si vlastne prejdeme len raz a za tú dobu, čo prejdeme od skoku ku skoku, tak si dievčata zapamätajú, kadiaľ majú ísť. Ideme po tej trase, po ktorej oni budú cváľať medzi prekážkami. Tu je dvojskok. Každý si dvojskok premeria a rozhodne sa, ako vlastne pôjde, lebo je veľmi dôležité vedieť, sú tie prekážky, a podľa toho sa potom volí spôsob jazdy. Či je to na jeden cvalový skok alebo na dva cvalové skoky, to sa práve zistí tým, že si to premeriame. No, odchádzame z prehliadky parkúru, sadneme na koníky, počkáme si, až nás zavolajú na štart. Nazdar. Ešte najprv asi na opracovisku skočíme nejaké skoky, lebo mali sme štartovné čísla 16 a 17, bolo tam ešte času. No ale to už je parkour stupňa Z.
výška prekážok 100 cm, jeden dvojskok, ktorý je na 2 cvalové skoky, to nám vyhovuje, lebo tam nebude mať Saška s Achillom problémy. To vie Achill krásne skočiť. Saška pozdravila, ide na prvý skok. Prvý skok výborne, podaril sa. Druhý skok, Saška ale dopredu, u Achilla je dôležité udržať kmich, udržať rýchlosť, neustále ho zamestnávať. Skok číslo 3, teraz doprava, krásne ohnutý koník, podarilo sa to výborne. To bola jedna úloha Sašky dnes. Na týchto parkúroch musí ohýbať toho koňa doprava. Achill sa nerad točí doprava ohnutý, ale musíme to od neho vyžadovať. Doľava mu to nerobí problém, ale doprava sa nerad ohýba. Saške sa to podarilo, tu je ten dvojskok, 2 cvalové skoky, šup, nádherne. To Saška zvládla a dopredu ideme ďalej. Toto bude asi 7. Nie, toto bola 9, to bola 8, toto je 9, posledný skok. Výborne, Saška, podarilo sa, tu si pozrieme ešte raz. Tá jednotka krásne najazdená. Oblúk doľava, výborne vyjazdený. No a pochvalu si zaslúži aj Achill, aj Saška. 0 trestných bodov. Máme tu M-ku na štarte. Toho istého parkúru, výška prekážok 100 cm. M-ka má dovolený štart. Ide na skok číslo 1. A smola, skok je dole. Okamžite vidíte M-ka vyvedená z rovnováhy. Už to nejde tak, ako to má byť. Koník dvojku už skákal z miesta. To bola 3. M-ka jazdí štýlom. Velice elegantným štýlom jazdí M-ka. Ale ďalší skok je dole. Takže sme usúdili, že síce je to pekné, ale je to pomaly. Bude treba zvýšiť rýchlosť, aby mohol nádherne zajazdený dvojskok. To bolo ozaj nádherné to zasadnutie medzi skokmi a pomocky dopredu. To bolo naozaj vynikajúce. No, M-ka ide na posledný skok. Šup, pekne skočený. 8 trestných bodov je to, škoda, ale ešte ideme dnes jeden parkúr. Pozrite sa, toto nádherne zajazdený skok. Aj tento skok bol krásne skočený. A tu vidíte zajazdený ten dvojskok, zasadnutie telo dozadu, prvý skok, znova musí zasadnúť do sedla, zasadne, telo dozadu, výborne. Pomôcka na odskok, druhý skok, nádherne, výborne. V tom druhom parkúre sa to pokúsime opraviť. Máme Sašku na štarte parkúru, 110 cm výška skokov. Už je tam dvojskok, ale len na jeden cvalový skok, takže uvidíme, ako to bude. Čo nás poznáte, viete, opäť parádne ohnutie koňa doprava, skok číslo 1, výborne skočený, troška pomalý, Saška, musíš pridať, nedá sa nič robiť. Toto je naozaj pomalý. Šup, šup, šup. A toto už je z miesta, takže zasadnúť a jedem. Tak, musíš to tomu koňovi vysvetliť. Skok číslo 4, krásny nájazd, aj výborne skočený skok. 5 dole. Doprava ohnúť koňa 6. A píc, Achill sa rozhodol, že využije Saškinu chybu
a zastavil jej skok, ale to ju zase ale naštval. Saška sa naštvala, donútila ho to napriek tomu preskočiť a jedem. Pridaj. Tak, vidíte, dvojskok. Nie, pardon, som sa pomýlil, to bol skok. Teraz až ide na dvojskok, uvidíme, čo to ten Achil tam zas vymyslí. No, lenže Achil nepochopil, že Saška je naštvaná, donútila ho to skočiť na jeden cvalový skok a je v cieli po poslednom skoku. Má tam nejakých trestných bodov. Ešte pozrieme si skok číslo 1, takže vlastne umiestnenie úplne ušlo. Ale výborné je, že donútila Achila potom, keď si postavil hlavu, že prišla do cieľa, pozrite sa, dvojskok, len jeden cvalový a z diaľky donútila Achila preskočiť, nedovolila mu tam urobiť ten malý cvalový skok, pretože bola naštvaná. MK je na štarte parkúru 110 cm, dohodli sme sa, že pôjde rýchlejšie, musíme to vyskúšať, čiže MK bude tlačiť Jovika do väčšej rýchlosti, po celom parkúre pôjde rýchlejšie, aby Jovik nad skokmi mohol využiť kmih. Čiže tu vidíte, oveľa rýchlejšie už ide. Áno, výborne MK a dopredu. Aj ide rýchlejšie. To nebolo kdož vie čo, ale už sa znova pozbiera. Toto napríklad už bolo vynikajúce. To bola skok číslo 4, 5 padá, 4 trestné body. 6 už zase dobre, vynikajúco pracuje na tom koníkovi, nutí ho, aby skákal z rýchlosti. A hneď sú tie skoky oveľa krajšie, aj toto, pozrite sa, ten skok, aký bol krásny, teraz točí doprava na dvojskok. Šup, jeden cvalový skok, šup a do cieľa posledný skok. Nádhera, 4 trestné body, oveľa lepšie ako ten parkour 100 cm. Vyzerá, že budeme s Jovikom skákať vyššie parkúry. Teraz si to pozrieme ešte raz. Vidíte tam úplne iný záber proti skoku. Aj tu tá rýchlosť, predsa len sa ukazuje, že to Jovikovi vyhovuje ísť rýchlejšie a skôr nám to pripadá tak, že nízke parkúry Jovik tie skoky nerešpektuje. No, dobre priatelia, hovorili sme, že máme výborne vychované kone. Pozrite sa, ako MK Jovika len tak odviaže a pustí a Jovik si sám nastúpi do vozíka. Nakoniec Saška sa umiestnila v tom parkúre Z 100 cm na 8. mieste, vynikajúco, to je lepšie ako to bolo minulé bola 10. Ostatné umiestnenia žiadne nevieme, lebo ešte neboli oficiálne výsledky, takže netušíme. No, priatelia, dostali sme zabrať, bola to makačka. Naložíme to, zavrieme vozík a pôjdeme domov oddychovať. Ďakujeme vám, že ste si pozreli toto videjko. Dajte si odber, lebo budeme trénovať, pracovať ďalej a opäť na ďalších pretekoch to vyskúšame. Priatelia, dovidenia.